Spomínaš si, keď sme sa učili sčítať prirodzené čísla, hovorili sme si, že dôležité je myslieť na to, aby sme sčítali číslice rovnakých rádov. To isté platí aj pri sčítaní desatinných čísel. Čísla si musíš napísať pod seba tak, aby boli jednotky pod jednotkami, desatiny pod desatinami. Skvelým pomocníkom je desatina čiarka. Teda čísla si vždy napíš tak, aby bola desatina čiarka pod desatinnou čiarkou. A ďalším skvelým pomocníkom, hlavne zo začiatku, ti môže byť obdlžničková sieť, ktorá ti pomôže práve pri tom podpisovaní pod seba. Ideme sčítať 125,14 plus 98,26 stotín. Napíšeme si čísla pod seba. Desatina čiarka je pod desatinou čiarkou. To nám zabezpečí, že jednotky sú pod jednotkami, desiatky pod desiatkami, stotiny pod stotinami. A počítame tak, ako pri prirodzených číslach z hora na dol. 4 a 6 je 10, 0 napíšem, jednotku si napíšem sem hore. 1 a 1 je 2 a 2 je 4, štvorku napíšem. Opíšem desatinu čiarku, 5 a 8 je 13, trojku napíšem, jednotku dám sem, 1 a 2 je 3 a 9 je 12, dvojku napíšem, jednotku sem, 1 a 1 je 2. Výsledok je 220. 3,40 stotín alebo 4 desatiny. Ideme sčítať čísla 2405,7 a 361,294 tisícin. Napíšeme si čísla pod seba. Možno sa pýtaš, Čo teraz? Keď tu máme tie voľné miesta, no tak využijeme to, že vieme, že sem môžem dopísať nuly, aby sa ti ľahšie počítalo. Počítame z hora na dol. 0 plus 4 je 4, 4 napíšem. 0 plus 9 je 9, 9 napíšem. 7 plus 2 je 9, 9 napíšem. Opíšem desatinu čiarku, 5 plus 1 je 6. 0 plus 6 je 6, 4 plus 3 je 7, 2 plus 0 je 2. To bol jednoduchý súčet, takže výsledkom tohto sčítania je číslo 2766,994 tisícín. A do tretice ešte súčet 14,96 plus... 53620. 14,96. No a teraz pozor, aby sme správne zapísali číslo 53620. Pokojne, aby som neurobila chybu, tak si budem to číslo písať odzadu. 0 2 6 3 5. skontrolujem 53 620. Toto je prirodzené číslo ale ja môžem pokojne ako keby sem napísať desatinu čiarku a dopísať dve nuly Zase preto, aby sa mi to ľahšie počítalo skontrolujem, mám desatinu čiarku pod desatinou čiarkou a počítam z hora na dol 6 plus 0 je 6 9 plus 0 je 9 4 plus 0 je 4. Pozor, prešla som cez desatinu čiarku, tak ju musím zapísať aj sem do súčtu. 1 plus 2 je 3. Tu ako keby boli 0. 0 plus 6 je 6. 0 plus 3 je 3. 0 plus 5 je 5. Čiže súčtom týchto dvoch čísel je číslo 53 634